Dobré ráno, vítam vás v ďalšieho videa z Chorvátska. Dneska máme už sobotu a dneska je také zamračené počasie. Už trochu aj poprchá, tam je asi aj búrka. Takže nevieme, čo dneska budeme robiť. Dneska možno pôjdeme na výlet, ale teraz je 9:30 a rodičia už boli v obchode, už sa aj naraňakovali. Ja som len o 9:00 som stal, takže sa im teraz najesť. Vonku už trochu aj hrmí. Takže po obede asi pôjdeme do toho šibeníku, lebo dneska sa kúpať asi nejdeme. Akože není zima, ale neviem. Aj také zamračené je, nie je až tak teplo ako včera. No dneska na obed robí vývar a kráci stehná, alebo čo? Našiel vonku umretú cikádu. Kúkajte. No my už obedujeme. Je iba 12:30, tak nezvyk u nás, ale od 2:00 pôjdeme na kompu na ten, no do toho šibeníku. No na obed sme mali kurácie stehná a tieto kosti z tých kuracích stehien idem zaniesť rybkám, či bože, mačkám, ale nevidím ich tu teraz. Ide sem búrka, kúkajte. Prší a ešte aj bude viacej pršať. Aj táto reštaurácia, konoba, si ty kokos, jak prší, si zatvorila oné a akože tu bude potopať na chvíľu. Normálne tam vôbec nevidno, ani tam bolo vidno a už ani nevidno. No takže sme na plánu, už sme nachystaní, ale teraz je 15 hodín a vlastne bola tá búrka, tak sme nešli v tej búrke, keď pršalo. Takže ideme teraz neskôršie. No, outfit check číslo 2. Už sme na kompe. Taká halus, čo? Hej. Bytovky pri mori, to je divné. Aha, tu niečo stavajú aj. Čo? Nie, tu na dole. Áno, áno. Ja som mala biele tričko s čiernymi bodkami. Postav sa kúde, chceš? Prečo? No to som mala mať. Hej. Toto by mohli prerobiť, to je riadne staré. O čo tu je asi tá bazilika, či? Nie, henta kupová. Toto veľké? No. Svadba? Tu je nejaká svadba, tam je nevesta. Aká mladá je tá nevesta.
majú koláče, poďme si Ale to brať. koláči majú pekné šaty. Pekné šaty. Tu je ďalšia svadba. Ako musíme nájsť voľakov. Tak to zídeš dole a Zídeš ty tam. tam ako aj. Tu som. Našiel som katičkový obchod. Môžeš mi pomôcť? Či to je, ešte to nestavajú. Ideme do Kauflandu, taký veľký sme videli, tak ideme sem. A teraz ideme nakupovať do Dalmare. My sme teraz v obchode Miller a dali sa tu vytlačiť fotky, tak ja som si vytlačil nejaké fotky. Sme v Sinsai a viete, aký je obrovský? Akože strašne obrovský Sinsai tu majú. Toto je ako Billa alebo Lidl u nás. No my už ideme, ja som si kúpil takúto pizzu, akože riadne výborná je, akože mňam. No a dneska už také nič robiť nejdeme. Pozrieme si ešte film, ale ešte idem do sprchy. A už nič. Takže ďakujem vám za to pozeranie tohto videa. Ak sa vám toto video páčilo, budem rád za každý like a odber. Vieme sa k ďalšieho videa a zatiaľ bye! No, je 9 hodín a minulý rok v tejto reštaurácii tiež presne pred rokom hrali taká živá kapela. A aj tento rok tu sú. Som v pyžame a ja sem idem, nevadí.